Čus! A vítajte u ďalšieho videa z vlogu, ale nie. Vítajte, tu je vlog a od Tufiny. No, toto je video od Tufy. Bude sa to video volať Tufy vlog. A vlastne dneska je to moje prvé video na kanáli Studio S Superpower. No. A vlastne je to dobrý pocit byť prvý raz na videu, teda prvý raz natočiť vlog. Aj keď mňa už môžete poznať z kanálov napríklad Ananas H, Samkový Ring, to je moje pravé meno. A ja som mal veľa už kanálov, ktoré môžete poznať. Čiže ma môžete poznať z hociakých hier. A na Minecrafte sa voláme Josipo. Josipo, keby ste si s nami chceli zahrať. Bývame tak dosť dlho na kompe. Čiže to by bolo všetko, čo by som vám chcel povedať. A ešte k tomu by som chcel povedať jednu vec, že moje prvé video, neviem, či som to povedal, že moje prvé video, teda moja prvá séria bude z Minecraftu. Ako urobil Dr. Kill, čo má sériu z minihier na gamerovom serveri, tak ja budem mať normálny survival. A čus!